nábožnické, ale aj geografické a historické, pretože bežne prekladal teleport na osadné. Takže dobrý deň, prajem. Som rád, že ste vydržali až do konca. Tak ja by som vám rád predstavil vlastne trošku zoširšia celkový príbeh vojnového cintorína v Košiciach. Názov vidíte, že možnosti jeho využitia v oblasti cestovného ruchu v minulosti a budúcnosti. V tejto súvislosti je však potrebné najprv si pripomenúť, kde sa nachádza, čo to bolo za cintorín, aká bola jeho teda minulosť počas tých viac ako 100 rokov, ktorými si prešiel. Tu vidíte, vlastne na prvom slajde je záber z medzivojnového obdobia, niekedy z 20. rokov 20. storočia, kedy sa tam konala nejaká spomienková slávnosť. Bližšie okolnosti nevieme, ale je to letecký záber z tohto cintorína. Takto mohol asi vyzerať cintorín v období Prvej svetovej vojny a tesne po jej skončení, kedy vlastne samozrejme, cintorín vznikol v roku 1914 v meste Košice. Treba povedať, že sa nachádzal, alebo stále nachádza, aj keď dnes už neexistuje de facto, tak sa nachádzal v rámci pozemku dnešného verejného cintorína v Košiciach, ktorý má rozlohu vyše 30 hektárov. A samotný tento vojnový cintorín z Prvej svetovej vojny má rozlohu vyše 2 hektárov, čiže nejakých vyše 22 tisíc štvorcových metrov. Jeho plocha bola veľká asi 70 x 300 metrov. Toto sú tiež dobové zábery. Vidíte, bolo tu zhruba, čo som sa dočítal zo zdrojov, tak zhruba tých 2000 jednotlivých a dvojitých hrobov a plus samozrejme aj masové hroby. Všetko, celá architektúra bola v tom čase mienená alebo myslená ako dočasná. Vidíte, že sú tu väčšinou brezové oplotenia a aj konštrukcie vstupnej brány a kaplnky, ktoré mali v tom čase slúžiť. Mysleli si, že to bude len dočasné a potom postupne postavia nejaký seriózny monumentálnejší cintorín a k tomu vhodné architektonické riešenie. To je vlastne stručne popísaná tá história toho cintorína. Vlastne košickým prepoštom, kanonikom Lajošom Konrádim, ktorý už v roku 1917 vlastne bol autorom takej prvotnej koncepcie alebo projektu, ako by mal byť vlastne ten cintorín riešený koncepčne, nejak urbanisticky, architektonicky a tak ďalej. Dokonca v jeho knihe sa dočítame, že celý tento projekt bol aj zbudovaný do nejakej 3D podoby, ale žiaľ, toto aj po konzultácii s kolegami z viacerých inštitúcií mesta Košice sa nám nepodarilo nájsť. Nie je dochovaná o tom žiadna zmienka ani pamiatka teda. Čiže tu vidíte takú koncepciu, že mal tam byť jeden centrálny pamätník o výške zhruba 25 metrov s nejakým návrším monumentálnym, kde mal byť nejaký turul, proste chrániaci to územie Uhorska a iné prvky, ktoré mali dotvárať ten cintorín. Avšak pôvodne bol plánovaný pre oveľa menší počet vojakov. V tom 14. roku, keď bol zakladaný, si nemysleli, že vojna bude trvať až do 18. roku a že tam budú nakoniec pochované tisíce vojakov padlých aj na Karpatskom fronte, samozrejme. Vstupnú bránu na cintorín mali tvoriť dve obrovské skaly, na ktoré mali na štítoch hniezd po jednom turulovi s rozťahnutými krídlami, pripraveného udreť na nepriateľa. Mal predstavovať našich hrdinských vojakov braniacich Karpaty. Takže to bol prvotný plán. Avšak počet obetí narastal denne, alebo teda denne. Mesačne tam pochovávali 300, 400 až 600 vojakov. Môžu byť tie čísla samozrejme, že nadnesené podľa Lajoša Konrádyho. On celkový počet padlých a pochovaných na tomto cintoríne kladie na 7,5 tisíc. Druhý plán teda pochádza z roku 1917. Jeho autorom bol budapešťanský sochár Janoš Sihocký. No a ako som už zmieňoval tú veľkosť a rozmery toho cintorína, nechcem to čítať asi pre krátkosť času celé, radšej poviem iné veci. Takže toto bol taký druhý plán, kde mali byť určité zmeny vykonané. Ten sa samozrejme takisto nezrealizoval nakoniec. Prišiel koniec vojny a
To zmenilo úplne aj štátoprávne usporiadanie a tak ďalej, čiže tieto zmeny sa nerealizovali, keďže Košice sa stali súčasťou Československej republiky a vlastne akékoľvek plány z obdobia Prvej svetovej vojny boli zarazené. Ale napriek tomu, aj v tej podobe, akej vznikol vlastne počas Prvej svetovej vojny, tak počas medzivojnového obdobia ho celkom pekne chránili, uchovávali a je vidno aj z tých dobových záberov, že si ctili pamiatku tam pochovaných vojakov, aj samotného cintorína ako pietného miesta. Toto je záber z roku 1934. Takto vyzerali hrobové polia vlastne nejakých 15-20 rokov po ukončení bojov. Čiže vidíte, že boli opatrené krížmi. Každý kríž bol opatrený kovovými tabuľkami. Na týchto tabuľkách boli, tu je dokonca záber z povojnového obdobia, po druhej svetovej vojne, ešte aj v 49. roku, vlastne po nástupe socialistickej éry, tak ešte aj vtedy boli tieto hrobové miesta pekne zachované a opatrené ešte stále tabuľkami kovovými. Tu vidíte takýto príklad, hrob jedného z ruských vojakov, kde boli vlastne základné údaje identifikačné toho vojaka, čiže príslušnosť k vojenskej jednotke, konkrétne hrobové miesto, rad, parcela a tak ďalej. Čiže bolo tam meno, priezvisko. No a takto dopadol ten cintorín potom neskôr, o nejakých 30 rokov neskôr, v 70. rokoch 20. storočia, keď už vlastne v tej ére socializmu sa vlastne o ňoho nestarali, upadol úplne do zabudnutia aj všetkých vlastne orgánov, či už mesta alebo štátu. A žiaľ Bohu sa dostal do takého stavu, že tie hrobové polia, jednotlivé hroby už neboli identifikovateľné riadne. Postupne zmizli identifikačné tabuľky, ako aj jednotlivé hrobové miesta. Kríže boli odvezené s tým, že sú už sprachnivé, ale náhrada už samozrejme neprišla za nich. Takže toto je výzor zo socializmu. Tu vidíte kaplnku, ktorá bola postavená. Tá bola tiež v zlom stave. Nakoniec sa ju rozhodli zbúrať. No a prvé plány vlastne prišli v samotných 70. rokoch, aj keď je to paradoxné, že práve v tomto období, pretože na základe návrhov orgánov, či už mestských alebo štátnych, sa vlastne rozhodlo a zistilo, že je potrebné niečo s týmto cintorínom urobiť, ale zároveň mesto Košice sa v tomto období demograficky neskutočným spôsobom rozrástlo, v podstate strojnásobilo svoj počet obyvateľov skoro, takže hrobových miest bolo v Košiciach nedostatok, krematórium ešte nebolo postavené, takže bohužiaľ sa zrodili také rozhodnutia, ktoré potom veľmi neblaho ovplyvnili ďalší vývoj tohto cintorína. Cintorín sa nachádzal aj vlastne na parcelách číslo 11 a 17, ktoré aj dnes nesú rovnaké označenie. Čiže tu sú nejaké štatistické údaje. Údaje v troch radách po 22x17 bolo pochovaných 2360 5 vojakov a v jednotlivých hroboch v 17 radách po 98x2 bolo pochovaných 3428 vojakov. Spolu teda nejakých 5800 vojakov. Vlastne chceli pôvodne tento celý cintorín exhumovať s tým, že ostatky tých vojakov prevezú na nejaké iné miesto v rámci verejného cintorína, ktoré by bolo dôstojným miestom posledného odpočinku týchto vojakov. Avšak to sa samozrejme nezrealizovalo vôbec. Nejaké jednotlivé exhumácie sa vykonali, ale to na prstoch dvoch rúk sa dajú spočítať. Tu sú plány vlastne, ktoré na rekonštrukciu cintorína v 70. rokoch samotnou realizáciou prestavby boli poverené technické služby mesta Košice. Návrh vypracoval Urbion, štátny inštitút urbanizmu a územného plánovania v Bratislave. No a teraz dôvody, to som len stručne vyňal. Ono, tieto veci už máme popísané v starších štúdiách, ktoré sú k dispozícii v jednotlivých zborníkoch, takže to nechcem rozoberať podrobne. Pointa je tá, že keďže vojaci, alebo teda padli na tomto cintoríne, boli pochovaní až do hĺbky 2,5 metra, keďže jasné, že to bol mestský lazaretný cintorín, tak kvôli rôznym epidémiám, chorobám, hej, tyfus, cholera najmä, tak boli čo najhlbšie pochovaní z bezpečnostných dôvodov, tak súdruhovia usúdili, že nebudú ich exhumovať, ale že proste na nich budú pochovávať
vlastne nových neboštíkov, tak povediac, tých civilných občanov mesta Košice, pretože podľa tých vlastne socialistických noriem postačovalo 120 cm hĺbky. Čiže nadpochovali nad tých vojakov, ktorých nikdy neexhumovali. Takže vlastne, ako tu píšem, že tento posledný výrok možno s určitosťou považovať za nepravdivý a účelovo zavádzajúci, ktorý mal iba odôvodniť zámer definitívne zlikvidovať celú plochu areálu pôvodného cintorína z dôvodu akutného nedostatku hrobových miest. Ako som už spomínal, neexistujúce krematórium ešte v tom čase. Takže bohužiaľ, tento cintorín takto dopadol. No, tu boli tie plány. Tie plány boli naozaj veľkolepé, až bombastické na tú dobu a dosť podrobné a kvalitné. Treba povedať, že ten architektonický zámer urbanistický bol aj na tú dobu kvalitný, len tá realizácia išla úplne dostratená, respektíve sa vôbec nezrealizovala. Tu vidíte... kde to? No. Tu vidíte vlastne tie parcely 11 a 17, a tu mal byť umiestnený taký centrálny pamätník. Tomu sa ešte potom vrátime. Čiže toto boli prvotné plány. Toto bol ten pamätník, ten, ktorý tam mal byť v strede, naľavo od tých dvoch parcel. Tak toto malo celé vyzerať. Takže toto boli zhruba plány. Tu vidíte takúto zvoničku s umieračikom. Tu vidíte aj takéto riešenie, čo sa týka nielen výstavby alebo tých hrobových jednotlivých polí, ale aj samotnej zelene, čiže malo to byť dotvorené zeleňou. Čiže vidíte, po okolí sa nachádzajú stromy, kríky. Bol tam podrobný popis, ako to malo celé vyzerať. To sú obidve vlastne parcely. No a vlastne, keď som spomínal ten centrálny pamätník, ktorý mal byť, tak do dnešných čas sa zachoval jediná pamiatka na tento cintorín, vlastne už zrušený, zlikvidovaný, je pamätník z roku 1983 akademického sochára Bartusa, ktorý postavili teda v tom roku a on bol symbolickou pripomienkou všetkých tých padlých vojakov na tomto cintoríne. Toto bol stav z roku 2014, bolo to až veľmi zarastené. A celá plocha, ktorá vlastne ho obkolesovala, možno mala nejakých 20x25 metrov. Čiže toto bolo jediné, čo ostalo z toho cintorína vlastne. Takto už vyzeral ten pamätník po vyčistení. Vlastne symbolizuje to, bude aj ďalší záber, symbolizuje to vojaka učuplného v zákope, ktorý sa krčí v zákope. To je tá symbolika toho... tohto vlastne súsošia. Tu je zase nápis, nie je tu dobre čitateľný, ale je tu, že vlastne padlým vojakom v prvej svetovej vojne 1914 až 18. No a teraz by som prešiel trošku k tomu, že prečo je tento cintorín tak zaujímavý a významný. Jednak v tejto tabulke sa mi podarilo zhrnúť. S pomocou kolegov sme totiž navštívili našich dobrých kolegov a kamarátov vo Vojenskom historickom archíve v Bratislave, kde sa nám podarilo celý fond tohto cintorína vlastne nafotiť. Je to nejakých 8 archívnych krabíc plných a v týchto krabiciach sa nachádzajú evidenčné listy vojakov. Myslíme si, alebo domnievam sa, po detailnom zhľadnutí evidenčných listov, že sú tie krabice asi naozaj skoro kompletné. Jedna podstatná vec tam chýba. Chýba tam nejaký plán, alebo teda mapka toho cintorína dobová z tohto obdobia, kedy vznikol. Ale tuto tejto tabulky som zhrnul, vlastne som štatisticky rozdelil tie evidenčné listy podľa toho, keď sa mi to podarilo identifikovať a bol ten evidenčný list vyplnený, tak tých vojakov som samozrejme rozdelil podľa dnešných existujúcich krajín a
takéto čísla to vydalo. Tam vidíte, že z ktorých krajín asi bolo koľko vojakov zhruba. Tam, kde sú otázniky, tak to je preto, lebo neboli tam bližšie identifikačné znaky nejakých jednotiek a podobne, čiže ťažko sa dalo určiť, identifikovať, že na ktorej strane vlastne barikády bojoval, že či bojoval za dohodové štáty alebo za centrálne mocnosti, lebo nie všetky evidenčné listy boli samozrejme dobre vyplnené. Najlepšie boli vyplnené práve evidenčné listy tých českých a slovenských a maďarských vojakov. Čiže dokopy to predstavuje 24 štátov dnešných, z ktorých pochádzali vojaci, ktorí sú pochovaní na tomto cintoríne. A dokopy ten konečný údaj zatiaľ som stanovil na 6596. Samozrejme, môžu byť nejaké aj duplikáty, čiže ešte sa to bude musieť upresniť, keď sa podarí všetkých dostať do nejakej prehľadnej tabuľky s konkrétnymi podrobnými údajmi toho, ktorého vojaka. Čiže z hľadiska toho perspektívy toho cestovného ruchu a vlastne určitej pietnej turistiky, ktorú už praktikujú v ostatných civilizovaných krajinách, ako je Slovinsko, Taliansko alebo hoci kde inde, tak tento cintorín môže byť veľmi významný aj pre vlastne samotných, či už bádateľov, alebo rodinných príslušníkov, potomkov tých padlých vojakov, ktorí sú tu pochovaní. Pretože na rozdiel od napríklad cintorína vo Veľkrope, kde poznáme iba pár mien, konkrétne po mene, tak tento cintorín je pravý opak. Tu tie mená poznáme. Čiže dajú sa väčšinou dohľadať tí jednotlivci, aj konkrétne až do dnešných čias. Dokonca som mal aj konkrétny prípad, že ma oslovila rodina z Maďarska a po 100 rokoch vlastne sa nám podarilo vlastne dosledovať cestu toho ich deda, alebo teda pradeda, ktorý bojoval na Karpatskom fronte v okolí Medzilaboriec a nakoniec ho previezli do Košíc a pochovaný bol práve v Košiciach. A to je jeden z mnohých prípadov. Takže tu je vlastne to, čo som už povedal. Takže posuniem to ďalej. No a najnovšie plány s kolegom z diepisného klubu Košice, Gabrielom Segim, ktorý je pracovníkom archívu mesta Košice, kde sa takisto nachádzajú nejaké materiály k tomuto cintorínu, sme sa vlastne usilovali, alebo sa stále usilujeme o nejakú pripomienku, alebo aj keď nie je konkrétnu rekonštrukciu, ale pripomienku tohto cintorína, aby sme si dôstojne pripomenuli tých padlých, ktorí sú tam pochovaní, ale ľudia o nich nevedia, verejnosť o nich de facto nevie nič, pretože nie sú nikde riadne evidovaní. Tak toto sú najnovšie plány alebo štúdie, vlastne architektonické, ktoré pripravili dvaja autorizovaní architekti v spolupráci aj s KVH Beskydy, aj s diepisným klubom Košice. A na magistráte vlastne sa to posunulo do takej fázy, aby magistrát s tým teda súhlasil mesta Košice, aby sa to posunulo do fáze realizácie. Toto sú plány, kde vlastne tu sú také oceľové veľké dosky alebo stély o hrúbke 15 mm, na ktorých majú byť umiestnené tabuľky s tými menami padlých vojakov. Čiže takto by mala vyzerať finálna realizácia. Tu zase vidíte vstupnú bránu so symbolickým zvoncom, umieračikom. No a samozrejme aj okolie, terén má byť upravený do nejakej kultúrnej podoby. Toto je vlastne realita, to som fotil minulý týždeň pre porovnanie. Čiže zatiaľ sa podarilo zrealizovať tú prvú fázu, hej, nejaké tie chodníky, úprava miesta a zatiaľ sa umiestnili iba tieto dva kusy vlastne týchto oceľových stel. Čiže ešte tá finalizácia s tými zoznamami mien, to ešte je otázne, že kedy sa nám to podarí pretlačiť u mesta Košice a kedy sa to zrealizuje, kedy sa to dostane do tej poslednej fázy. Tu vidíte tú vstupnú bránu a ďalšia z takýchto stél alebo vlastne platní oceľových. Tých má byť dokopy možno nejakých 16-20 kusov, pretože tých mien, ako som spomínal, je zhruba 6,5 tisíc, čiže je to veľké množstvo. No, toto je realita. Ako som už spomínal, tak tu je tá vstupná brána so symbolickým krížom. Bol tam umiestnený oceľový zvonec, asi takejto veľkosti, ale už aj ten stihli. Bohužiaľ, niekto ho odmontoval, neviem, ako
koľko mohol vážiť, ale proste už tam nie je. Hej? Takže toľko k tomu. Ale veríme tomu, že postupne sa ten projekt podarí dokončiť. Neviem teda v akom časovom horizonte. No a tu je vlastne tým, ktorý realizoval ten projekt architektonicky. Sú to inžinieri Lukáš Sečka a Peter Tracík. A oni realizovali to urbanistické a koncepčné riešenie cintorína, kde už som popísal vlastne tú plochu, kde na tej ploche, keďže je zhruba, oni to udávajú ako zhruba 6000 padlých, tak vlastne medzi tými jednotlivými dlaždicami má byť umiestnených 6000 krížikov ako symbolická pripomienka tých, alebo teda 600 krížikov ako symbolická pripomienka, jeden krížik za 10 vojakov. No, pri vstupe do hlavného priestoru pamätníka budú umiestnené informačné tabule so stručnými dejinami vojenského cintorína, tak ako to má byť všade. Mapy historického a súčasného cintorína s prezentovaním konkrétnych faktov. Zároveň by to mal byť bod, kde sa návštevník zorientuje a dozvie informácie, kde hľadať svojho známeho pozostalého. Mal by byť potom realizovaný aj informačný systém, dostupný cez nejaké jednoduché mobilné aplikácie, alebo zároveň informácie dostupné u správcu cintorína. Toto je veľmi dôležitý bod, pretože tým pádom by sa o tom cintoríne mohli dozvedieť aj prípadní potomkovia týchto vojakov alebo pozostalí, ktorí môžu byť roztrúsení de facto po celom svete alebo minimálne teda Európe a vedeli by vzdať posledný hold tým svojim predkom, ktorí bojovali tu v Karpatoch a nakoniec sa dostali do Košíc a vojnu neprežili a boli pochovaní na tomto cintoríne. Čiže vlastne toto je to riešenie. Menoslov padlých bude prezentovaný na ocelových platniach, ako som spomínal. Súčasťou týchto prvkov bude vždy aj samostatná platňa s konkrétnym označením pre identifikácie miesta, súvislosti a koordinácii s informačným a orientačným systémom vojenského cintorína. Cieľom návrhu bolo teda nielen revitalizovať bezprostredné okolie tej sochy vojaka v zákope, ktorú som ukazoval, ale jasne odprezentovať aj pôvodnú rozlohu vojenského cintorína, aby bolo jasné, že kde sa nachádzal, aj keď už de facto neexistuje. Ďalej počet pochovaných padlých vojakov, ako aj ich menovité určenie v historickej polohe, čase a priestore. Zdroje na to sú vlastne archívne k dispozícii, takže teraz sa nachádzame vo fáze, že čakáme na nejaký súhlas alebo posunutie mestom, vlastne na rade je magistrát mesta a jeho predstavitelia, aby sa to posunulo do tej finalizačnej fázy, aby sa tie mená naozaj dostali na tie jednotlivé tabule, aby sa široká verejnosť dozvedela a tým pádom sa utvoria nové možnosti aj na ďalší výskum, či už genealogický, alebo historický, alebo akýkoľvek iný, skrz tie mená tých padlých vojakov. A toto je vlastne posledný slide. Čiže tie perspektívy toho cintorína sú veľmi rôznorodé a veľké, keďže tie mená de facto poznáme, len ich treba dať vlastne do povedomia širokej vernosti a sprístupniť všetkým. Takže stručne toľko odo mňa. Ďakujem za pozornosť.